Aj keď v Žarnovici dlhé roky teda pôsobia bajkisti, už teda môžem povedať v niekoľkých rôznych kluboch za tie roky, stále je to málo, pretože samo, ako možno nie jediný, ale prišli na to, že ešte existuje nejaká asi v úvodzovkách disciplína, ktorú v Žarnovici nemajú a teda potrebujú k tomu priestor. No a to ma práve zaujalo, že takíto mladí ľudia si chcú vybudovať ďalší skatepark. No a to je vlastne aj naša dnešná téma. Teba samo ale poznajú z rôznych iných cyklistických súťaží, takže povedz najprv niečo o sebe, samozrejme takéto niečo profesné, teda odkedy sa ty venuješ? Cyklistike sa venujem už od 8 rokov cca. Prešiel som cez pump tracky, four cross až na disciplínu freestyle, kde sa to delí na viacero skupín, či už jazdení skateparku, dirt jumpov a tak. Mm-hmm. A popri tom sa ešte venujem akože aj skateboardingu. Nie, veľmi mi to nejde až tak dobre ako cyklistika, ale tak učím sa. A čiže nie len, teda tým pádom nie len bicykle. Áno. U teba, ale aj takéto. Áno, tu bude niečo. Viacero rozdelení. Ja to chcem urobiť veľmi multifunkčné, aby sme mali dobrú a silnú komunitu, aby tu kuse niekto bol, aby sa tu jazdilo, aby sa tu proste ľudia navzájom inšpirovali a posúvali ďalej z rôznych komunít. A ja som začínal v podstate jazdiť s kolobežkármi a ja som jazdil na bicykli a aj keď sme boli úplne z iných disciplín, tak sme sa vždy vedeli spolu posunúť a vyhecovať na nové triky. Mm-hmm. Dobre. Viem, alebo teda spomeňme ešte narýchlo, čo tvoje najväčšie úspechy v tomto zmysle, v bajkistickom? Tak, bikrosu, keď som sa venoval, tak najlepší asi úspech, čo som mal, bolo tretie miesto na majstrovstvách Slovenska v jednom kole. A ďalej, čo sa týka freestylu, veľa pretekov som ešte neabsolvoval, lebo mám celkom nešťastie na zranenia, ale tento rok by som chcel určite ísť späť, aj či už sa, čo sa týka pretekov, aj tréningu, po takej dlhšej pauze teraz, čo mám. Dobre, no tak prejdeme teda k tomu, kvôli čomu sme tu v podstate a na tomto mieste. Treba povedať pre divákov, že sme v areáli strednej odbornej školy. Tak čo to bol, alebo možno aj koho to bol za nápad, že ešte toto vám chýba ku šťastiu? Tak, ako ja už sa tomu venujem celkom dlhšie, ja vidím, že podmienky nie sú až také dobré pre všetkých. A máme tu určite zo pár dráh, ako je pri základnej škole pump track, aj na Muchovršku je veľa toho, len mi príde, že všetko je také, že pre začiatočníkov a aj pre pokročilých, ale tu chcem spraviť také aj, že, ako som to povedal, viacej multifunkčné, tu mohli byť aj kolobežky, aj na korčuliach sa dokonca dá tých kolieskových tu jazdiť, aj kolobežkách, potom bicykle, BMX, street BMX, nech je to tu také multifunkčné, je to skôr v takom mene freestylu, lebo freestyle, celkovo nejaký park, skatepark tu v okolí, ani nie je, musíme chodiť väčšinou až do Levíc, do Šurán, do Bratislavy a to je strašne ďaleko a nemáme na to už aj niektorý čas. Chceme sa tomu venovať. Vlastne, že je to ďaleko, že to není tu vedľajšie mesto, čo hovoríš, ale teda, že to sú desiatky kilometrov a tam a späť a teraz samozrejme viackrát by ste to asi aj do týždňa ako raz za mesiac chceli. Či už peniazmi je to proste kúse hore, dole chodiť, potom čas a energia, je to veľa proste. Fajn, tak koho to bol nápad, koho? Že teda... Tak, akože ja už som chcel niečo dlho riešiť, určite som mal už nejak rok, dva som už chcel niečo riešiť v tomto areáli, lebo tento areál mi dosť vyhovoval, aj som bol za predošlým riaditeľom, aj sme sa dohodli, len potom sa zmenili riaditeľia a... Musel si sa znovu dohodnúť. Áno, musel som znova sa dohodnúť. A dospeli sme nakoniec tomu, že nám ponúkli tento plac. A som za to veľmi... Čiže to sú bývalé, pre divákov, bývalé tenisové kurty. A to vám teda vyhovuje? Aj no toto je úplne super plac, máme tu oplotenie, máme tam kamery. Riaditeľ povedal, že nám tam chce spraviť nejaké posedenie tam vzadu. Potom ďalej je tu dobrý prístup elektriky, takže je tu všetko, čo potrebujeme. No, a to hneď sa pristavme, na čo je vám elektrika, to mi povedz. Tak určite, keď budú nejaké preteky, tak hudba, alebo aj čo, tak, aby tu hrala. A parky, aby sa mali na čo ohrievať. Dobre, len som myslel, že sú nejaké elektronické, ja neviem čo, skoky, prekážky, alebo semafóry. Preto sa pýtam. Dobre, môžeš ďalej, teda, že čo?
tu chcete? No a chceme to tu rozdeliť na také dve časti. Táto časť, kde stojíme, práve tu bude drevená. Druhá časť chceme urobiť z betónu a tá bude... Tá betónová časť bude skôr pre skateboardy, BMXky, ale akože môžu tam ísť ako aj na MTBčko, alebo je také hlavne zamerané na ten skateboard, kolobežky a korčule, ako som povedal. Lebo je to betónové, je to lepšie na tie malé kolieska. A tu chceme takú drevenú časť, kde budú veľké skoky. Potom jeden skok chceme s takým mäkkým dopadom, aby sme sa tam mohli učiť triky bez nejakého vážneho rizika zranenia. Mäkký dopad, to ako nejaký molitán, hej? Že áno, do ktorého... chceme, že normálne bude drevený skok, na to sa dajú madrace a na to sa dá taká guma. A to je akože normálny skok, on sa to volá Resibox a je to akože mäkký dopad, nie je to najmäkšie, ale je to určite lepšie ako drevo. Ako na betón. Ale... Áno. Dobre, takže vy vlastne to chcete také multifunkčné pre všetky disciplíny. Dá sa to vôbec, alebo si to mám nejak predstaviť, že v jednom rohu bude niečo pre pump track, niečo pre takých korčulí a pre kolobežky bude niekde inde v druhom rohu, alebo pre sa pump... to dá univerzálne? No nejak... bude to viacej univerzálne a je to skôr také, že ani nie, že pre pump track, ale pre ľudí, čo už vládajú tieto základné trate, ako je pump track a celkovo nejakú tú techniku bicykla, že ovládajú, že vedia proste celkovo už jazdiť, nemajú nejaký problém s nejakými prekážkami. To nebude pre začiatočníkov, až na ten... Skôr pre pokročilých by som povedal. Až na ten molitanový, neviem, ako sa to no, volá. No, ten bude práve, že celkom veľký, tak tiež nebude. Ja, aj to tiež nebude, hej, pre začiatočníkov. Ale určite budú tu aj na tej betónovej časti budú menšie tie rádiusy, menšie, takže kto si trúfne, tak určite neskôr môže prísť. Ako vravím, je to pre každého a ja som niekde začínal. Jasne. Ono je to iba o tom, aby ten človek aspoň mal nejakú tú techniku z tých pump trackov, vedel ako pumpovať, kopírovať a aby trochu vedel aspoň vládať ten bicykel, aby sem neprišiel ako nováčik, lebo môže dojsť veľmi rýchlo k nejakému zraneniu. Čiže trošku teda pre stredných až pokročilých, toto tu bude, hej? Že bude to nejako si prepojené, myslím, tie jednotlivé časti dráhy, že to bude, že sa bude dať teda obísť to celé, alebo teda možno na dvakrát, že prevená časť. Určite to bude taká lajna, v podstate tu bude štartovacia dráha, tam bude taká, on sa to volá vertikálna rampa, rádius, a on sa tu bude dať točiť, koľko človek chce, pokiaľ bude vládať. Aha. A určite to je proste celkové to také, že môže si človek ísť ako chce, a tak, lebo to bude tak na sebe, samozrejme musí dávať pozor a ohľad na druhých, ale tak my už sme zvyknutí aj z druhých skateparkov, že sa púšťame a... Ako kedy, no každopádne samozrejme nie je to pre tých začiatočníkov, takže sa predpokladá, že títo pokorčili už sú zvyknutí na nejaké... Dobre, to si ty si ten teda kvázi autor, ktorý to vymyslel, ale predpokladám, že sem nechodíš sám brigádovať. Určite nie. Takže koľký ste takýto zapálení? Mám pomocníkov. No, zatiaľ nás nie je najviac síce, sme nejakí 5-6, ale tak chodili sme sem kuse pracovať. No ako snažili sme sa, lebo nám na konci októbra sme si vybavili tento plác a do polovice novembra sme sem kuse chodili čistiť. Aj celý túto podlahu sme vyčistili, lebo tam bol predtým iná podlaha, kde sa hral tenis. No, jasne. Áno, sme sa to snažili tu vyčistiť všetko. A nejakí 5-6 sme sem chodili v kuse, sme sa dohodli z nejakej skupine, čo máme na Facebooku a išli sme sem. A chodíte. No, pri tomto mi napadá samozrejme, ako pri všetkom, keď sa niečo nové buduje, tak ako dobre, fajn, keď ste zapálení a má kto chodiť brigádovať, ale s tým ďaleko nedotiahnete, nevystačíte asi, keď začnete alebo budete chcieť začať budovať, tak všetko stojí a padá na peniazoch. Áno. Takže z čoho to chcete financovať, alebo máte sponzora? Alebo tak máme veľmi veľké šťastie, že pán rejiteľ sa nás takto ujal a dosť, že nám pomohol dať tento plac, tak nám povedal, že pokúsi sa s nami vybaviť nejaké financie, za čo som veľmi vďačný, lebo takú ochotu som už dlho od niekoho nevidel, lebo je to fakt strašne veľa peňazí, keď sa to chce poriadne spraviť. A ja som akože sa snažil, tiež som dlho rozmýšľal, akým spôsobom a odkiaľ by sme vedeli zobrať financie, ale pán rejiteľ sa ponúkol, samozrejme ja ešte pokúkam nejaké dotácie, ak by sa dalo alebo niečo, ale pán rejiteľ nám akože dosť tým teraz pomáha a som za to veľmi rád. Čiže vyzerá, no pravdepodobne sa to hneď naraz a všetko nebude dať vybudovať, ale že by
nejaký grant alebo nejaký projekt sa schválil, že dostanete naraz 200-300 tisíc, hej, že tak to vybudujete aj s tými parkami, aj s tým, s tou hudbou. Ale dobre, čo potom? Berme to teda, že už ste to urobili, jasné, že vy sa tu budete chodiť cvičiť a teda závodiť a tak ďalej, ale čo ostatní, lebo to ste piatí, čo sem nechodili, ale potom budú chcieť si chodiť zatrénovať. Bude to zadarmo, budete vyberať vstupné, tak, budú tu nejaké určite, otváracie hodiny. Určite to bude zadarmo. Budú aj nejaké otváracie hodiny. My rozmýšľame, že aj spravíme nejakú stránku. Ešte to chceme s riaditeľom dohodnúť a podľa toho a celkovo nejaký kontakt sa dá nejakých dvoch, troch ľudí, čo budú mať od tejto brány, čo je tu kľúčik. A tým sa iba zavolá a otvorí, ak tak, ale budú nejaké otváracie hodiny určite a bude to zadarmo. Nech si sem každý môže prísť, hocikto, zatrénovať. Kto chce, bez vstupného a dozoru zároveň treba asi povedať, že dozor a tu tak, nebude. Akože, ani nie, bude to, tak je to na hlavné riziko, však to platí pri všetkom, že človek by mal dávať pozor, že ja som už aj spomenul, nie je to pre začiatočníkov veľmi, ale kto si trúfa a fakt si uvedomuje, že aké to má rizika, tak môže kľudne prísť. Skratka na vlastnú zodpovednosť, ako keď sa niekto ide kúpať na rybník napríklad. Áno. Že teda je to na ňom, či to odpláva, alebo sa utopí. Realita je taká, že teda chlapci začali na vašom pozemku. Aj ťa samo pochválil, teda, že si bol iniciatívny a ochotný v tomto zmysle. Tak ako to vyzerá ale z vašej strany? Teda o tejto organizácii nebude vám chýbať ten pozemok? Bol nevyužitý alebo... Presne tak, ako hovoríš, ten pozemok v podstate bol roky využívaný, len čiastočne posledné roky už nevyužívaný a tie kurty tenisové, ktoré tam vlastne boli vybudované, už potrebujú nejakým spôsobom zrekonštruovať. A v rámci toho, že v Žarnovici sa nachádza niekoľko tenisových kurtov, ktoré nie sú využívané, tak sme hľadali zámer vlastne, ako využiť túto plochu. A presne v tom období teda prišli chlapci s takou požiadavkou, že či by sa niekde v areáli školy nenašiel priestor, kde by sa dalo vybudovať niečo pre cyklistov, niečo pre skateboardistov, tak mi to prišlo ako super myšlienka na využitie tohoto našeho priestoru. Rovno som ich tam zobral, chlapci boli nadšení a teda ja verím tomu, že za našej nejakej vzájomnej spolupráce sa nám tam podarí vybudovať to, čo chlapci teda majú v zámere. Mm-hmm. Čo ešte ste im ochotní poskytnúť, aj teda nejaký materiál alebo niečo im pomôžete nejaké vybudovať nejaké skoky treba, však niečo hovoril samo, že aj teda to musí byť pevné, teda že to odlejú z betónu, alebo už neviem ako, ale niečo... Samozrejme, ako do toho, že sa to bude odlievať z betónu, by som išiel nerád, lebo stále je to nejaká plocha betónová, ktorá bude síce potrebovať údržbu, takže nový betón tam vylievať budeme, alebo nejakú jednotnú vrstvu, aby teda to bolo prispôsobené aj pre tých skateboardistov. Ale mne sa strašne páči, že je to aktivita proste nie je naša, ale je to aktivita nejakej partie mladých ľudí, ktorí chcú niečo spraviť a chcú niečo dokázať a že vzniká takáto komunita a nemusela by byť teda len žarnovická, ale možno aj decka zo širšieho okolia. A práve toto chcem podporiť ja a podporíme to teda jednak technologicky tým, že sa dlhé roky na tejto škole vyučovali aj odbory, ktoré teda sa zameriavajú na drevárstvo, v súčasnosti teda aj odbory, ktoré majú čo dočinenia so strojárinou, takže to zázemie tu máme, sú tu CNC stroje, veľké CNC stroje na, práve na to, že ak si nakreslíme rôzne prekážky v počítači, tak ich priamo na tých strojoch vieme vyrábať. Takže dá sa ušetriť kopec vecí. No a samozrejme, celé to technické zázemie, vybudovanie, dajme tomu nejakého prístrešku, keby bolo špatné počasie, vybudovanie nejakého priestoru, kde si oni môžu odložiť nejaké náradie, ktoré budú potrebovať. A v neposlednej miere taká funkcia niekoho, kto sieťuje. Takže zabezpečiť tým chlapcom, dajme tomu kontakt na firmy v okolí, vybudovať tam plochy, dajme tomu na reklamu, aby mohli nejakým spôsobom žiadať o sponzorské od tých podnikov v okolí alebo od rôznych partnerov. A tiež samozrejme je trošku iné, keď my ako inštitúcia oslovíme, dajme tomu, našho zriadovateľa, ktorým je teda vyšší územný celok Banská Bystrica, alebo aj vedenie mesta, si myslím, že toto by mala byť naša hlavná úloha. Sprostredkovať chlapcom vlastne kontakt na týchto jednotlivých hráčov, ktorí by nám vedeli aj finančne pomôcť. A potom ste im to slúbili, myslím, prenájom zadarmo? Nechcem od chlapcov prenájom a nechcem ani, aby to vlastne bolo iba akoby priestor tých chlapcov.
Takže môjim cieľom je otvárať túto školu, tak ako po minulé roky teda zvykol fungovať bazén a bolo to prístupné pre verejnosť za nejaký, keď poviem, že dotovaný poplatok, lebo skutočne to vstupné bolo nízke, tak zase tento skatepark, ktorý tu vznikne, bude prístupný pre všetkých. Úloha chlapcov bude vlastne v tom, že nejaká základná údržba, a aby sa tam nekopili smeti, aby sa tam nerobila zlota. Takže viac menej nejaké dohliadanie, my vieme zase zabezpečiť osvetlenie, dajme tomu aj vo večerných hodinách, rozšíriť kamerový systém tak, aby sa tam nediali nekalosti, ale v podstate chcem, aby to bolo prístupné vlastne zadarmo širokej verejnosti. Všetkým. Je vo výhľade aj nejaký projekt, ktorým by ste pomohli tým chlapcom na niečo? Na projekt sme si dali teraz toto zimné obdobie, kedy sa veľmi nedá práve tam budovať kvôli aj teplotám, aj tomu, že nasneží, takže určite nevieme teraz vylievať nejakú betónovú plochu. Takže chlapci mi postupne donášajú nejaké čiastočne spracované veci a my ako taký nejaký možno ich tútor, koordinátor tiež češeme ten projekt tak, aby sme to potom vedeli predložiť ako ucelený projekt práve jednak tým firmám alebo potom iným partnerom so žiadosťou o to, že by nás, dajme tomu, mohli podporiť možno finančne, možno materiálovo a samozrejme stále sledujeme priebežne výzvy, ktoré sú a majú byť výzvy, sú avizované aj na malé športoviská, tak toto je práve ideálny spôsob, ako využiť ten projekt.